Takže ľudia, takže ľudia, máme tu takýto filter do vás menom, ale teraz to nebude, že akorát tu má moje meno, ale či je 10, 10, 9, 10, 7, 11, 10, 0, 10 a takéto. Takže napíšem to iba svoje meno a ono mi to už potom ukáže, čo to je. Tak, takže napíšem tam. Na tomto sa zle sa na tomto píše. Tak, Snehuliačík, Bibi Snehuliačík a odfajknem. No, 8 z 10, dajme tomu, a nedajme tomu, je to dobre. Potom mi povedzte, aké meno máte vy.